Pán Ilko, ďakujem veľmi pekne. Viete o tom, že sa dá protestovať aj proti počasiu? Neviem. No, protestuje? Sa pozrite na týchto šašov. Preto, lebo to počasie môže byť čudné, presne tak, takže veľmi opatrne treba byť pripravený na každú jednu eventualitu, ktorá vznikne čisto teoreticky počas dnešného dňa. Vidíš to? Vidíš to, keď je človek pripravený, ja som ti to hovoril. Keď si pripravený, tak je všetko v poriadku. Ano, nikdy nevieš, kedy to príde. Ono s tým počasím je to sranda, pretože práve niekedy platí, čím horšie, tým lepšie. Ja poznám takých ľudí, ktorí priam vyhľadávajú zlé počasie. Aha, a oni ich to nejak baví, akože, hej? To baví viac ako viac. Napríklad oni organizujú vec, ktorá sa volá Expedícia Bratislava. A prechádzajú sa po meste, po Bratislave, v úplne extrémnom oblečení. Áno, niečo také, hej? Niečo takéto, ale to je ešte veľmi slabá záležitosť. Predstav si mačky. Mačky, v ktorých sa chodí po ľadovcoch, alebo snežnice, okay, boby, palice, lana, teraz helmy, prilby, svetla a jednoducho je koniec oktobra, začiatok oktobra teda, a oni dokážu ísť cez mesto, cez Bratislavu, cez obchodné centrá, pomedzi ľudí a spôsobia taký malý rozruch, recesiu. To je práve ich cieľ. A volajú sa táto skupina ľudí, sa volá priaznivci nepriaznivého počasia. Dobre, a toto ako vzniklo tento nápad? Oni nejak akože chodevali do Tatier, alebo a zrazu im to chýba v Bratislave, alebo len tak? Áno, treba povedať, že okrem recesie, oni sú naozaj turisti a oni naozaj uznávajú prírodu a chodia na takéto výlety, ale raz za čas samozrejme zorganizujú aj niečo, aby sa rozosmiali, aby teda potešili aj druhých ľudí a napríklad aj teba, však sme sa stretli. Áno, to je zhodou okolností úplná náhoda. Pozerám, že čo sú to za nejaký blázni, alebo čo to je, čo to je nejaký zahraniční turisti, alebo kýfras. A hen, to boli títo recesisti. Áno, nebol si sám, predstav si tie stovky ľudí, ktorých sme míňali, lebo predsa nie každý ide takto sa po Bratislave prejsť a tvári sa, že naozaj na vysokohorskej túre a že zdoláva nejaký exponovaný terén, to naozaj vie prekvapiť. Dobre, a kde všade ste boli? Samozrejme, nemôžeme menovať tieto obchodné centra, ale v tom našom itinerári sa nazývali chatrče a pred nimi sú aj rôzne vodopady, rôzne pramene, s ktorými sa dá robiť neskutočné veci. Dokonca sme z jednej aj pili, teda nekonkrétne. Nekonkrétne, ale boli tam takí špecialisti. Počul som, že na Kramároch mali nejaký zásah veľmi intenzívny, infekčnom. Je to možné, že to bol práve dôvod, prečo tam teda prišli títo páni. Ale napríklad rozložiť si stany v sade Janka Kráľa na betóne, to tiež zaujme celkom ľudí a uvariť si tam čaj. Alebo potom napríklad stanovali na hlavnom námestí. Na hlavnom námestí. A policajti nič neriešili, neotravovali. Policajti majú v tomto prípade smáť. Horská služba, vieš. Horská služba má tiež zmysel pre recesiu, veríme tomu. OK, super. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ladislav, vieš čo, ja tak rozmýšľam, že ty predsa len asi potrebuješ skôr byť dobre vybavený. Ďakujem. Pre mňa už, dúfam, na mňa už teda dnes pršať nebude. Za to sa teším na pána Bazovského. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Šťastnú cestu, opatrne, pozdrav recesistov, dobre? Ďaká, čau. Vysokohorský turista. No ale, priatelia, my ideme ďalej. Jaj. A pán Bazovský.